Vitajte vo Vitalitas 60+. V tomto videu preskúmame super potraviny, ktoré vám môžu pomôcť zostať zdraví a aktívni aj po 60-ke. Ak túžite po väčšej energii, pevnejších kostiach a bystrejšej mysli, toto video je presne pre vás. Ste pripravení objaviť 10 kľúčových potravín, ktoré vám môžu zmeniť život? A najlepšie na tom je, že ak s nami zostanete až do konca videa, čaká na vás prekvapenie. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, aby vám neunikli ďalšie videá. Začnime s bobuľovým ovocím. Tieto malé a lahodné plody sú hotovou bombou antioxidantov. Predstavte si ich ako malých bojovníkov, ktorí v tele bojujú proti voľným radikálom, ktoré môžu spôsobovať predčasné starnutie a choroby. Navyše, bobuľové ovocie je vynikajúce pre pamäť. Vedecké štúdie preukázali, že pravidelná konzumácia bobuľovín, ako sú jahody, čučoriedky a maliny, môže zlepšiť mozgovú činnosť a znížiť riziko ochorení, ako je Alzheimerova choroba. Ďalšou výhodou bobuľovín je, že majú málo kalórií a veľa vlákniny. Takže nezabúdajte na bobuľové ovocie, aby ste telu dopriali dennú dávku vitamínov a vlákniny. Spestrite si jedálniček. Jahody, maliny, čučoriedky, černice, rýbezle. Môžete si ich dať v smoothie, jogurte alebo ako dezert. Tieto plody nie sú len chutné, ale aj veľmi zdravé. Tak na čo ešte čakáte? Jedzte ich pravidelne a užívajte si ich benefity. Prejdime teraz na listovú zeleninu, ďalšiu dôležitú skupinu potravín pre udržanie zdravia po 60-ke. Špenát, keľ, hlavkový šalát, rukola. Táto zelenina je plná vitamínov, najmä vitamínu A, C a K. Vitamín A je prospešný pre zdravie očí. Vitamín C je silný antioxidant, ktorý posilňuje imunitný systém a chráni bunky. A v neposlednom rade vitamín K, dôležitý pre pevné kosti. Pridajte ich do šalátov, polievok, smoothie alebo ich opečte na troche olivového oleja. Povedzme si niečo o orechoch a semienkach, lahodnej a zdravej pochúťke. Mandle, vlašské orechy, lieskové orechy, pistácie, chia semienka, lanové semienka, slnečnicové semienka. Existuje toľko druhov orechov a semienok, každý s vlastnými benefitmi. Zdravé tuky, ktoré obsahujú, ako sú omega-3 a omega-6 mastné kyseliny, pomáhajú znižovať zlý cholesterol a chrániť srdce. Rastlinné bielkoviny sú dôležité pre udržanie svalovej hmoty, najmä po 60-ke. Preto si doprajte hrsť orechov alebo semienok ako 10 každý deň. Pridajte ich do šalátov, jogurtov alebo raňajok. Teraz si povedzme niečo o mliečnych výrobkoch, verných spojencoch pevných kostí. Mlieko, jogurt, syr. Tieto produkty sú bohaté na vápnik, minerál nevyhnutný pre budovanie pevných kostí a prevenciu osteoporózy. Okrem vápnika sú mliečne výrobky aj dobrým zdrojom vitamínu D, ktorý telu pomáha vstrebávať vápnik. Ste intolerantní na laktózu? Môžete si vybrať rastlinné nápoje obohatené o vápnik a vitamín D, ako je sojové, mandľové alebo ryžové mlieko. Poďme sa teraz pozrieť na strukoviny, často opomínané, no pritom skutočné hrdinky pre naše zdravie. Šošovica, cícer, fazula. Strukoviny sú pokladnicou zdravotných benefitov. V prvom rade sú vynikajúcim zdrojom rastlinných bielkovín. Po druhé, strukoviny sú bohaté na vlákninu, ktorá podporuje pocit sítosti, uľahčuje trávenie a pomáha predchádzať cukrovke 2 typu a srdcovým chorobám. Sú tiež dobrým zdrojom železa, minerálu dôležitého pre prenos kyslíka v krvi. Prejdime k celozrnným obilninám, bohatým na vlákninu, vitamíny a minerály, nevyhnutné pre zdravú stravu. Na rozdiel od rafinovaných obilnín, si celozrnné obilniny zachovávajú vonkajší obal a klíček, kde je väčšina živín. Vezmime si napríklad kvínov, ovoc, pohánku, proso. Vláknina obsiahnutá v celozrnných obilninách podporuje pocit sítosti, uľahčuje trávenie a pomáha predchádzať cukrov typu, srdcovým chorobám a niektorým druhom rakoviny. Vyberajte si celozrnné obilniny na raňajky, ako prílohu alebo do šalátov, aby ste využili ich prospešné vlastnosti. Teraz si povedzme niečo o rastlinných olejoch, ktoré zohrávajú kľúčovú úlohu v zdraví srdca a ciev. Hoci sa na ne často zabúda, sú v našej každodennej strave nevyhnutné. Je dôležité vyberať oleje bohaté na mononenasýtené a polynenasýtené mastné kyseliny. Tieto mastné kyseliny sú nevyhnutné pre udržanie zdravého srdca a znižovanie rizika srdcovo-cievnych ochorení.
Napríklad olivový olej je vynikajúcim zdrojom mononenasýtených mastných kyselín, ktoré pomáhajú znižovať zlý cholesterol a zvyšovať dobrý cholesterol. Olivový olej je tiež bohatý na antioxidanty, ktoré chránia bunky tela. Repkový olej je bohatý na omega-3 mastné kyseliny, ktoré sú veľmi prospešné pre srdce a mozog. Tieto mastné kyseliny pomáhajú znižovať zápaly a zlepšovať krvný obeh. Orechový olej, lanový olej a olej z laničníka sú tiež dobrou voľbou, bohatou na omega-3 mastné kyseliny a antioxidanty. Tieto oleje môžu chrániť pred chronickými chorobami a podporovať dobré zdravie. Používajte ich za studena, do šalátov, zeleniny alebo studených jedál. Ich pravidelným zaraďovaním do jedálnička môžete výrazne zlepšiť svoje srdcovo-cievne zdravie. Povedzme si niečo o chudom mäse a hydine, ktoré sú bohaté na kvalitné bielkoviny, dôležité pre udržanie svalovej hmoty a energie. Bielkoviny sú kľúčové pre udržanie silných svalov, najmä s pribúdajúcim vekom. Po 60-ke je dôležité prijímať dostatok bielkovín, aby ste predišli strate svalovej hmoty a udržali si aktívny životný štýl. Potraviny bohaté na bielkoviny pomáhajú udržiavať silu a výdrž potrebnú na každodenné činnosti. Medzi chudé mäso patrí kuracie mäso, ktoré sa ľahko pripravuje a je veľmi univerzálne. Morčacie mäso, králičie mäso, telacie mäso. Tieto druhy mäsa ponúkajú rôzne chute a textúry, ktorými si môžete spestriť jedálniček. Sú tiež dobrým zdrojom železa, minerálu dôležitého pre prenos kyslíka v krvi. Železo je kľúčové pre prevenciu anémie a udržanie dobrej hladiny energie. Vyberajte si chudé mäso a pred varením z hydiny odstráňte kožu, aby ste obmedzili príjem nasýtených tukov. Pomôže vám to znížiť príjem tukov a zachovať živiny. Nebojte sa nahradiť chudé mäso inými zdrojmi bielkovín, ako sú ryby, vajcia alebo strukoviny. Tieto možnosti sú rovnako výživné a môžu vám spestriť jedálniček. Ste pripravení pridať tieto super potraviny na svoj nákupný zoznam? Pamätajte, že zdravá a vyvážená strava je kľúčom k dlhému a zdravému životu aj po 60-ke. Pravidelnou konzumáciou týchto potravín doprajete svojmu telu všetko, čo potrebuje, aby zostalo v kondícii. Povzbuďte svojich priateľov a rodinu, aby si pozreli toto video, ak by ich tieto zdravotné tipy mohli zaujímať. Čoskoro sa uvidíme s ďalšími videami o zdraví, dávajte na seba pozor a zostaňte zdraví. Ste pripravení pridať tieto super potraviny na svoj nákupný zoznam? Pamätajte, že zdravá a vyvážená strava je kľúčová k tomu, aby ste sa cítili dobre aj po 60-ke a mohli si naplno užívať život. Pravidelnou konzumáciou týchto potravín doprajete svojmu telu všetky živiny, ktoré potrebuje, aby sa cítilo fit. Povzbuďte svojich priateľov a rodinu, aby si pozreli toto video, ak by ich tieto zdravotné tipy mohli zaujímať. Čoskoro sa uvidíme s ďalšími videami o zdraví. Dávajte na seba pozor a zostaňte zdraví. Kliknite na tlačidlo Páči sa mi to, prihláste sa na odber nášho kanála a zdieľajte toto video, aby vám neunikli naše ďalšie tipy na zdravie a pohodu.